riešenie pre skúsenejších. Poďme dať súčet a plus b plus c a náš výraz do jedného vzťahu. Keď sa na to pozrieme, tieto súčiny sa nám úplne lúkajú, aby sme toto umocnili na druhu. No ako to rozpíšeme. A druhu plus a druhu plus c na druhu plus 2x je náš výraz. A b plus b plus c a ďalku. Teraz tu máme najvyššie tieto 3 štvorce a chceli by sa nejako zbaviť. Skúsime ich odhadnúť nejakou nerovnosťou, ktorých existuje použiteľných v celej situácii fakt veľa. Mne sa najviac páči taká základná, že číslo umocnené na druhu je vždy nezáporné a nerovnosti budú vyzerať následovne. Podobne aj pre BC a CA. Keď ich rozpíšeme a sčítame, tak dostávame to budeš môcť vystrihnúť to znanie, keď rozmýšľam. Nie, to tam dáva takéto scény a k tomu dáva také komentáre. No, ako to je? Bude to dvojka, či nebude? No, bude. Tu bude ešte dvojka, aj? Aj tak tam až nie. Prečo? No bude 2B, Hej, 2BC a 2CA. Mohol by si to trošku vrátiť. Možno celý tento výraz, jak píšeš. No. Lebo aj som trošku hovoril vtedy, keď si písal. Dobre, takže to bude... Minus, tu bude zase náš výraz. Červenou. Zbavíme sa dvojky. Toto šupneme na druhú stranu. Takže dostaneme niečo takéto. Dobre. No a toto si už môžeme zobrať. Strčiť do našej pôvodnej rovnice. A čo dostaneme? 2015 na druhu je väčšie rovné ako 3-krát náš výraz. Takže máme 2015 na druhú tretinu. Ako nejaké naše maximálne teoretickú hodnotu, ktorú vieme dosiahnuť. Akurát, že to nie je celé číslo, takže to musíme zahrnúť nadol. A to je číslo 1 350 408. Keď nájdeme teraz trojicu, ktorá túto hodnotu dosiahne, tak sme vyhrali. Vždy musíme ukázať, že to maximum, ktoré tvrdíme, že je maximum, aj niekde dosahujeme. Lebo sa môže stať, že by sme to nevedeli dosiahnuť. Buď už sme teda uhádli tú trojicu 672, 672, 672, alebo sa zase môžeme pozrieť na tieto naše pôvodné nerovnice a nejako vidíme teda, že čím je toto menšie, tieto tri členy, tak tým bude tento zvyšný náš 3-krát výraz, alebo 2-krát výraz v tom prípade väčší, lebo dokopy to musí byť stále 2015 na druhu. No a toto bude také najmenšie, vtedy, keď tieto naše zátvorky budú čím bližšie k 0. Nedá sa aj všetky nulové v celých číslach v tomto prípade, ale dve z nich budú nulové a jedna bude nulová a dve budú jednotkové.
Takže ak sme teda neuhádli, že čísla budú pri sebe, tak pri pohľade na nerovnice by sme to mali vedieť nejako tiež intuitívne zistiť. A teda v tomto prípade už stačí tú trojicu iba obhádnuť, keď sme ukázali, že je to maximum. Majte sa pekne a riešte KMS-ko.